Milí mladí priatelia, Boh tak miloval svet, že poslal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto v neho uverí, nezahynul, ale mal večný život. Pán Boh nám túto pravdu zjavuje viacerými spôsobmi. Jeden z tých najkrajších spôsobov je aj cez krásu stvoreného sveta. Medzi krásne veci stvoreného sveta patrí aj hudba a spev. Godzorn Turn, ktorý bude aj tento rok u nás v Banskej Bystrici 21. novembra 2019 vo štvrtok na Zimnom štadióne, ponúka práve túto krásnu cestu spoznanie Ježiša, jeho meno a zároveň jeho prekrásnej úlohy zachrániť celý svet. Srdečne vás pozývam, aby ste cez krásu stvorenia, hudby a spevu prišli na stretnutie s Ježišom.